potrebujeme príbehy, potrebujeme povzbudiť a potrebujeme veriť v dobro, preto potrebujeme rozprávky. V denníku SME sme sa preto rozhodli, že počas týchto komplikovaných časov vám každý deň budeme prinášať jednu rozprávku. Počúvate špeciálne rozprávkové vydanie podcastu Dobré ráno, ktoré je určené nie len deťom. Rozprávky zo Zlatého fondu denníka SME pre vás načítal svojim charakteristickým hlasom úžasný herec a člen činohry Slovenského národného divadla Robert Rot. Nestihli ste najesť včera sa, obed vynechali ste. Férová nadácia o chce zabrániť tvorbe takýchto vetných konštrukcií. Rozhodla sa podporiť iniciatívy, ktoré sa postarajú o vzdelávanie detí aj v čase domácej karantény. Rozdelí 50 tisíc eur medzi projekty zamerané na digitálne vzdelávanie na diaľku. Viac informácií nájdete na .sk, Lomka škola Hans Christian Andersen Jedlička Vonku v lese stála pekná jedlička. Mala dobré miesto, slnko mohlo na ňu svietiť, vzduchu tam bolo dosť a kol dokola rástlo tam mnoho menších súdruhov s mrekou a jedlí. Ale jedlička bola by dala celý život za to, keby už bola veľká. Nemyslela na teplú žiaru, slnečnú a svieži vzduch, nevšimala si sedliackých detí, ktoré chodili okolo a veselo hovorili, keď v lese zbierali jahody a maliny. Často prišli s veľkým plným hrncom, alebo mali tiež jahody na steblách nastrkané. Potom si sadli vedľa stromčeku a povedali, aký je pekný, ale to jedlička nepočula rada. Najbližšieho roku bola už o pekný výhonok väčšia a po roku ešte väčšia. U jedličiek sa totiž počíta vek podľa počtu ich výhonkov. Ach, keby som už bola tak veľká ako druhé stromy, vzdýchala jedlička, potom by som mohla svoje konáre doďaleka rozpínať a svojimi vrchovcami doďaleka do sveta sa pozerať. Potom by si vtáci stavali svoje hniezda na mojich konároch. A keby bola búrka, mohla by som tak povznešeno prikivovať, ako tie ostatné stromy všade. Ani slniečko, ani vtáci, ani oblaky z rána i z večera do červena sa nad stromkom tiahnúce nerobili mu radosť. V zime, keď biely ligotavý sneh dokola ležal, prihopkal často zajac a triskom skočil cez stromok. To bolo urážlivé, ale tretej zimy bola jedlička už tak vysoká, že zajac ju musel obehnúť. Rásť, rásť, byť veľkým a starým, áno, to je na svete to najkrajšie, myslela si jedlička. Na jaseň prišli do lesa vždy drevorubači a stínali stromy. To bolo každoročne a malé jedličke, ktorá zatiaľ dosiahla už značnej výšky, bolo vždy ťažko a úzko pritom, lebo s hlasným praskotom rútili sa na zem, konáre im osekali a boli potom celé nahé, dlhé a úzke skoro k nepoznaniu. Potom ich naložili na voz a kone z lesa ich vyviezli. Kam prišli potom, čo ich očakávalo? Na jar, keď prišli lastovice a bociani, pýtal sa ich strom. Neviete, kam ich odviezli, nestretli ste ich. Lastovička nevedela o tom nič, ale Bocian bol ako si zamyslený. Pokynul hlavou a povedal, zdá sa mi, že to viem. Na spiatočnej ceste z Egypta stretli sme mnoho nových lodí s vysokými stožiarmi a to sa domnievam, že to boli oni, lebo rozširovali smrekovú vôňu. Môžem vás od nich mnohokrát pozdravovať, vyčnievali nadovšetko. Ach, keby som už bola tiež taká veľká, aby som mohla letieť cez more. Čo je to vlastne more? A ako vyzerá? To ti nemôžem tak krátko vyrozprávať, povedal Bocian a odišiel. Raduj sa zo svojej mladosti, povedali slnečné lúče. Raduj sa zo svojho vzrastu a zo svojej sviežej sily, a vietor poboskal strom a rosa plakala slzy nad ním, ale jedlička tomu nerozumela. Keď sa priblížili Vianoce, boli porazené celé malé stromky, ktoré neboli ani tak veľké, ani tak staré ako naše jedlička, ktorá nemala ani kľudu, ani pokoja, ale chcela neprestajne preč. Tieto malé stromky, boli to práve vždy tie najkrajšie, podržali vždy svoje halúsky a konáre, boli naložené na voz a kone ich vyviezli z lesa von. Kam prídu? Pýtal sa stromček. Nie sú väčšie než ja? Áno, jeden bol medzi nimi, odo mňa menší, a predsa im nechali všetky konáre? A kam ich odviezli? My to vieme, my to vieme, v vrabci. V meste sme sa dívali do okien, my vieme, kam ich odvážajú. Noch tie dosiahnu tej najvyššej krásy a nádery, ktorú si len možno predstaviť. Keď sme sa pozerali do okien, videli sme, že boli v teplej izbe, zasadené a ozdobené najskvostnejšími vecami, pozlatenými jablkami a orechami, medovými koláčmi, všelikými hračkami a viac než sto svetlami. A potom, pýtala sa jedlička a chvela sa na všetkých halúzkach, a čo sa robí potom? Viac sme nevideli, ale bolo to neobyčajne krásne. Či i ja som predurčená k tejto žiariacej ceste? Myslela si jedlička. To je ešte lepšie, než leteť cez more. Aká túžba ma trápi, kiež by už radšej boli Vianoce. Teraz som práve taká veľká a vysoká ako druhé, ktoré lanského roku odviezli. Ach, keby som bola radšej už na voze keby som už radšej bola v teplej izbe s celou tou slávou a nádherou a potom, potom iste príde niečo lepšieho a krásneho. Prečo by ma tak nádherne vyzdobili? Musí prísť ešte niečo väčšieho, veľko lepejšieho. Ale čo to len môže byť? Ach, ja trpím muky, zajdem túžbou, neviem sama, čo mi je. Maj radosť zo mňa, povedal vzduch a slnečná žiara povedala – raduj sa zo svojej sviežosti na slobode. Ale jedlička sa netešila. Rástla a rástla v zime i v lete. Bola zelená, áno, tmavo zelená, stále v lese. Každý, kto ju videl, povedal, to je preca krásna jedlička. A keď prišli Vianoce, bola jedlička sťatá prvá. Sekera zašla jej hlboko do pňa a s ťažkým vzdychom padla na zem, cítila prenikavú bolesť a bola blízka mdlobe, že už na nejaké šťastie ani myslieť nemohla. Bola zarmútená, že sa musela lúčiť so svojim domovom a miestom, kde vyrástla. Vedela, že milých starých súdruhov, malé kere a kvietky už neuvidí, báni malých vtáčikov. Toto odcestovanie nebolo veru žiadnou rozkošou. Strom zase prišiel k sebe, keď bol s inými stromami na dvore složený a keď počul, ako mu akýsi muž povedal, ten je krásny, ten si vezmeme. Potom prišli dvaja sluhovia v slávnostnom úbore a odniesli jedličku do veľkej nádarnej komnaty. Na stenách vysali obrazy a vedľa veľkých kachiel stáli čínske vázy s levami na výčkach. Bolo tam stoličiek, pohoviek s hodvábnym povlakom, veľkých stolov, ktoré boli pokryté obrázkovými knihami a hračkami za mnoho sto dolárov. Tak aspoň tvrdili deti. Jedlička bola vsadená do bedničky pieskom naplnenej, ale nebolo ani vidieť, že je to bednička, lebo bola kol dokola ovešaná zelenou látkou a stála na veľkom pestrom koberci. Ach, ako sa chvel strom, čo sa teraz bude robiť! Sluhovia ho ozdobili, ba i slečinky pomáhali. Na konáre navešali malé, z pestrého papiera vyrezané siečky a každá bola naplnená cukríkmi. Pozlátené jablká a orechy vyseli na vetviach, ako by vyrástli a viac než sto červených, modrých a bielých svetiel bolo tam pripevnených. Malé bábky, ktoré vyzerali ako živí ľudia, vznášali sa v zelenom ihličí a celé na vrchole jedličky žiarila zlatá hviezda. Bolo to neobyčajne nádherné. Dnes večer, hovorili všetci, dnes večer bude rozsvietený. Ach, pomyslel si stromček, keby už bol radšej večer, keby sa už svetlá rozsvietili, čo bude potom? či prídu stromy z lesa na mňa sa pozrieť, či sa vrabci sletia na okná, či tu zapustím korene a porastiem ozdobený v zime a v lete? Prišiel konečne večer a svetlá boli rozsvietené. Aký lesk, aká nádhera! Strom sa chval na všetkých vetviach, až niektoré ihlice na jednej strane chytili a začalo sa dymiť z nich. Pre boha! skríkli slečinky a rýchlo to uhasili. Teraz sa strom neopovážil ani zachveť. To bolo hrozné. Bol v stálej úzkosti, aby nestratil niečo zo svojej krásnej, jemnej výzdoby a všetkým tým leskom bol ako omámený. Potom sa rozleteli obidve polovice dverí a vrazil sem zástup detí, ako by chceli celý strom obehnúť. Starší ľudia šli pomaly za nimi a deti stáli okam nemo, ale netrvalo to dlho. Zase veselo zajasali, až sa to rozliehalo. Tancovali okolo stromu a jeden darček za druhým bol z vetví otrány. Čo asi budú potom robiť? Myslel si stromček. Čo asi zamýšľajú? Nechali sviečky vyhoreť, potom ich zhasli a keď posledná sviečka bola uhasnutá, dostali deti dovolenie, aby stromček oberali. Vrhli sa naň, až to v konároch zapraskalo. Keby nebol býval hrotom a zlatou hviezdou pripevnený k pomaly, iste by ho boli prevrátili. Deti tancovali izbou i so svojimi nádarnými hračkami. Nikto si viac jedličky ani nepovšimnul, krem starej slúžky, ktorá sa pozorne dívala medzi vetvičky. Či tam snáď nebolo zabudnuté nejaké jablčko alebo nejaký orech. Pohádku, pohádku, rozprávajte pohádku, kričali deti a tiahli malého tučného mužíka k stromku. Posadil sa práve pod jedličku. Tak, povedal, teraz pekne sedíme pod zeleným a stromku to tiež neuškodí, keď bude poslúchať a vezme si z toho naučenia. Ale budem rozprávať len jednu pohádku. Mám rozprávať o IVEDE a VEDE, alebo o klumpe dumpe, ktorý zo schodov spadol a predsa stal sa zo všetkých najvznešenejším a princeznu dostal. IVEDE a VEDE! Volali jedni klumpe dumpe, kričali druhí. Bol to zmetený pokrik. Len jedlička mlčala a myslela si, mňa sa nikto nespýta, ja pritom nemám nič celé na práci. Pravda? Ona svoj úkol už vykonala. A teraz rozprával muž o klumpe dumpe, ktorý zo schodov spadol a predsa sa stal najvznešenejším a princeznu dostal. A deti sa radovali a volali: Ešte, ešte, chceme tiež pohádku o Ivede a Vede počuť. Ale z toho nebolo nič a museli sa spokojiť s pohádkou o klumpe dumpe. Jedlička tam stála celé sama. Tichá a zamyslená, vtáci v lese nikdy nič takého nerozprávali. Klumpe dumpe spadol zo schodov a dostal preca princeznu. Áno, áno, tak je to na svete, myslela si jedlička a mala to všetko za pravdu, pretože pán, ktorý to rozprával, bol taký vľúdny. Áno, áno, snáď spadnem tiež zo schodov a dostanem princeznu. A už sa tešila na budúci deň, kedy zase bude ozdobená sviečkami a hračkami zlatom a ovocím. Zajtra sa nezatrasiem, myslela si. Zajtra sa chcem tešiť z celého srdca zo svojej nádhery, snáď počujem zase rozprávku o klumpe dumpe a snáď i o i vede a vede. Celú noc stála jedlička tichá a zamyslená druhého dňa zavčas ráno došiel sluha a slúžka. Teraz začne nádhera znova, myslela si jedlička, ale vyvliekli ju z izby po schodoch hore až na pôjd a tam ju postavili do tmavého kúta, kam ani denné svetlo nevnikalo. Čo to má znamenať, myslel si strom. Čo tu mám začať? Čo mi tam chcú povedať? oprel sa na stenu a dumal a dumal. A času mal k tomu veru dosť, lebo uplynulo mnoho dní a nocí bez toho, aby človek tam hore došiel a keď konečne niekto prišiel, stalo sa len preto, aby postavil niečo do kúta. Teraz stála jedlička tak ukrytá, že sa mohlo mysleť, že je celé zabudnutá. Teraz je vonku práve zima, myslela si. Zem je zamrznutá a snehom pokrytá. Teraz ma nemôžu ľudia zasadiť. A iste preto tu mám zostať v dobrom zaopatrení. Keby tu len nebola taká tma a tak strašná samota, ani zajačik si tu neposkočí. To bolo predsa lepšie vonku v lese, kde ležal sneh a zajac okolo mňa poskakoval, ba i keď mňa preskočil. Vtedy ma to síce ani dosť málo netešilo, ale tu hore je to hrozne smutné. Pip, pap, povedala zrazu malá myška a myhla sa okolo neho a hneď za ňou šuchla druhá. Liezli okolo stromku a liezli i po ňom. Tu je veľmi zima, povedali myšky, ale ináč je tu celé príjemne. Či nie je pravda, stará jedlička? Ja nie som stará, odpovedala jedlička. Je ich mnoho, ktoré sú staršie než ja. Ako si sem prišla? Pýtali sa myši. Čo si zažila? Hm? Boli strašne zvedavé. Rozprávaj nám o najkrajších miestach na svete. Či už si tam bola, kde ležia veľké bochníky síra na doskách a šunky vysia na povale, teda od povale, kde sa vieš tancuje na lojových sviečkách, kam prídeme chudé a odkiaľ vychádzame tučné. Nie, také miesta nepoznám, povedal strom. Ale les znám, kde slnko svieti a kde vtáci spievajú. A potom im rozprával povietku o svojej mladosti. Niečo takého myši dosiaľ nepočuli. Načúvali pozorne a povedali, čo si ty všetko videl? Ty si bol opravdu šťastný? Ja, odpovedal strom, a len teraz rozmýšľal o svojej vlastnej rozprávke. Áno, boli to veľmi krásne časy. A potom im rozprával o večere vianočnom, kedy bol ozdobený sviečkami a cukríkmi. Ach, ty si bol predsa len šťastný, volali myšky. O, áno, šťastný si bol ty, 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 starý stromček, ale ja nie som starý, bránil sa strom. Prišiel som len tejto zimy z lesa a som v najlepších rokoch. Ja len tak silne vyrástol. No ako vieš pekne rozprávať, povedali myšky a najbližšej noci prišli zase, ale so štyrmi inými malými myškami, ktoré tiež chceli počúvať, čo strom bude rozprávať. A čím viac rozprával, tým zretelnejšie sa rozpomínal na všetko a myslel, áno, to boli vtedy predsa len dobré časy. Ale môžu sa ešte vrátiť. Klumpe Dumpe spadol zo schodov a predsa dostal princeznu. Snáď ja tiež dostanem nejakú. A pritom musel mysleť na útlu malú brezu, ktorá vonku v lese rástla a ktorá sa mu videla byť živou princeznou. A kto je Klumpe Dumpe? Pýtali sa myši. Tu rozprávala jedlička celú tú rozprávku, ako si ju slovo za slovom pamätala a myšky boli by samou radosťou nad tým divu do vrcholku stromu nevyskočili. Budúcej noci schromaždilo sa ešte viac myší okolo stromu a v nedelu prišli i dvaja potkani. Ale títo tvrdili, že táto rozprávka nie je pekná a to rmútilo myšky, lebo teraz i im sa rozprávka o mnoho menej páčila než predtým. A znáte len túto jedinú poviedku? Pýtali sa potkani. Isté, že? Odpovedal strom. Počul som ju v najšťastnejší svoj deň, ale vtedy som ani nevedel, ako som bol šťastný. To je celé biedná rozprávka. Neviete žiadnu o slanine a lojových sviečkach? Žiadne rozprávky zo sypární nepoznáte? Nie, odpovedal strom. Za druhé vám teda pekne ďakujeme. Povedali myši a odišli do svojich dier. Ani myši už neprišli. A strom nariekal: Bolo to predsa len pekné, keď veselé myšky okolo mňa sedeli a mňa počúvali. Teraz to všetko minulo. Ale iste zase bude lepšie, až sa dostanem odtiaľto. Ale kedy prišiel tento vytúžený deň? Jedného rána konečne prišli ľudia na pôjd a mali tam čo robiť. Bední tam boli postavené na iné miesto a strom bol vyťahnutý. Hodili ním predsa len trochu divo na zem, ale hneď ho odvliekol jeden sluha po schodoch dolu, kde denné svetlo žiarilo. Teraz začnem nový život? Myslel si strom. Cítil svieži vzduch a prvý lúč bol na dvore. Všetko šlo tak rýchlo, že strom zabudol seba pozorovať. Bolo toho tam toľko nového. Dvor hraničil so záhradou, kde všetko bolo v kvete. Rúže vyseli svieže a vonné cez ohradu. Lipy kvitli, lastovice lietali a štebotali. Kyre, kire, vít, môj muž prišiel. Ale nemysleli pritom na stromček. Teraz chcem žiť, povedala jedlička a rozťahla svoje konáre do ďaleka. Ach, aké boli všetky žlté a suché. A ona ležala medzi prhľavami v kúte. Hviezda zo zlatého papiera sedela ešte na jeho hrote a trblietala sa v jasnej žiari slnečnej. Na dvore hralo sa niekoľko detí z tých, ktoré na štedrý večer okolo stromku tancovali a tak veselé boli. Jeden z nich, malý chlapec, pribehnul k stromu a strhol z neho zlatú hviezdu. Pozrite sa, volal, čo ešte zostalo na tom starom peknom strome a stúpil na konáre, až pod jeho nohami zaprašťali. Vtedy strom pozoroval samého seba a žiadal si, aby radšej bol zostal v svojom tmavom kúte na pôde. Myslel na svoju krásnu mladosť v lese, na veselý štedrý večer, na myšky, ktoré tak rady počúvali rozprávku o klumpe dumpe. Preč? Preč? Všetko minulo. Vzdychol úbohý strom, že som sa vtedy netešil, keď som mal z čoho. Všetko to tam, všetko to tam. Potom prišiel domovník a rozsekal strom na samé malé kúsky. Bola ich celá hrba a jasne to zaplanulo pod veľkým kotlom v kuchyni. Jedlička zavzdychala hlboko a každý vzdych zaznel ako malý výstreľ. Deti sa zbehli, posadili sa okolo ohňa, dívali sa do neho a kričali pív, páv ale pri každej rane, ktorá bola vzdychom, myslel strom na letný deň v lese, na jednu zimnú noc vonku, kedy hviezdy žiarili. Spomínal na štedrý večer a na pohádku o klumpe dumpe, tú jedinú, ktorú počul a vedel rozprávať. A potom bol strom spálený. Chlapci sa hrali na dvore, a najmenší si pripial zlatú hviezdu, ktorú mal strom V najkrajší svoj deň na vrcholku, na svoje prsá Ten večer už bol dávno ten tam A s ním i strom a jeho povietka To tam, to tam To je osud všetkých rozprávok Počúvali ste špeciálne rozprávkové vydanie podcastu Dobré ráno. Rozprávky zo Zlatého fondu denníka Sme čítal Robert Roth. Máte nápad, ako pomôcť školákom a učiteľom s online vzdelávaním? Prihláste svoj projekt na outu.sk lomka škola.